Dobrý deň, prajem dámy a páni. Vítam vás na spoločnom briefingu opozičných poslancov Jany Kišovej, Jozefa Vyskupiča a Borisa Kolára, na ktorom odznie stanovisko opozície po vyhlásení výsledkov voľby generálneho riaditeľa RTVS. Pani Kišová, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, výsledok voľby jasne ukazuje, čo súčasná koalícia odmietla. Odmietla súčasného riaditeľa RTVS, pána Miku, za ktorého jasnou rečou hovoria jeho výsledky práce. Počas jeho pôsobenia, a sú to objektivizované výsledky, sa skvalitnilo spravodajstvo, prispel k kvalite vysielania, prispel k zvýšeným číslam sledovanosti, prispel k dôveryhodnosti RTVS ako takej, ako verejnoprávnej inštitúcie. Toto všetko súčasná vláda odmietla. Na druhej strane už pred voľbou veľmi jasne artikulovala, ako chce mať z RTVS svoju vlastnú prostranickú, provládnu inštitúciu. Chceli viacej dobrých správ, menej kritiky, viacej informácií pôsobiacich z koalície a od súčasnej vlády a nechceli kritiku, nechceli objektivizované informácie a objektivizované spravodajstvo. Toto boli hlasy pre dnešného víťaza tejto voľby, pre pána Rezníka. Jediný, kto tomuto mohol zabrániť, bola strana Most Híd, ktorí mali tú moc a mali tú možnosť takéto voľbe zabrániť a prispieť k tomu, aby bol zvolený iný kandidát. Je mi veľmi ľúto, že túto možnosť nevyužili, že tak nespravili a prispeli tak svojou voľbou k súčasnému výsledku. Berú za to plnú zodpovednosť a chcem veriť tomu, že takúto zodpovednosť aj príjmu. Nám už ostáva len rešpektovať výsledok tejto voľby a možno očakávať, že pán Rezník naplní aspoň niektoré z tých verejných sľubov a prísľubov, ktoré nám na vypočutí dal. Ďakujem pekne. Dámy a páni, táto pôvodne utajená voľba na kosť odhalila to, akým spôsobom pracuje vládny zlepenec. Vládny zlepenec pracuje spôsobom, že má svojho doteraz utajeného a ponovom nového štvrtého koaličného partnera. Totiž to, ak si zlepenec povie, že si pretlačí svojho kandidáta, čo nie je asi pre nás nikoho prekvapivé, tak neváha použiť napriek všetkým deklaráciám k voľbe fašistov. Dnes, ak vieme rátať do 95, vieme, že generálny riaditeľ RTVS bol zvolený s hlasmi fašistov. To znamená, že ak vládny zlepenec nevie donútiť svojich poslancov v prvom kole hlasovať podľa vôle ich politbír a ich politických predsedov, tak zatiahnu vždy poistku. Opakovane a v zlomových situáciách totižto pán Kotleba a jeho poslanci pomáhajú, aby sa zlomové veci nevyšetrovali, aby obštruoval výbory a dnes bude pre pána Rezníka vykonávaný mandát s týmto byľakom, s tým, že bude mať mandát generálneho riaditeľa RTVS, s tým, že ho v parlamente podporili fašisti. Myslím si, napriek všetkým debatám, ktoré sme mali, či už pri verejnom vypočutí, alebo na výbore, že tento byľak je na škodu pre verejnoprávne médium, pre médium, ktoré patrí občanom, ktoré si zaslúžilo to, aby, a tak sme vyjadrili voľbu my v opozícii, aby management, ktorý ukázal výsledky, mohol pokračovať. Myslím si, že je neospravedlniteľné, že keď treba, tak Kotleba hlasy dodá. Dokonca si myslím, že toto môže reálne už samotná voľba poškodiť meno RTVS vo verejnosti a dúfam, že neľahký mandát, ktorý Jaroslav Rezník takto získava, bude naplňať inými očakávaniami, ako sa nám na prvý pohľad teraz zdá. Takže dúfam, že byľak, ktorý vtlačili vládni poslanci spolu s Kotlebom, riaditeľovi RTVS, sa neprejaví na poklese dôveryhodnosti, na tom, že televízia bude z
centrál politických manipulovaná na to, aby sme nezabudli, čo vždy ohlasoval pán kapitán Danko, že ak dostanú RTVS do správy, tak potom sa začnú diať veci. Toto všetko po dnešnej voľbe vyplávalo na povrch. Tak dúfam, že televízia platená koncesionárskymi poplatkami zostane občanom a že kvalita programu, dôveryhodnosť a aj sledovanosť pôjde hore. Je to zbožné prianie a uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, nebudem tu inak vypočítavať úspechy, ktoré STV za šéfovania Václava Miku dosiahla. Všetci ich poznáte. Nebudem tu inak ani dehonestovať druhého kandidáta, ktorý sa teraz stal šéfom STV. To proste nie je mojou úlohou. Ale chcel by som všetkým občanom, všetkým voličom, možno pravicovým, možno voličom anti-establishmentu, chcel by som im odkázať a hlavne ich upozorniť na jednu zásadnú vec. Tunak videli, že tieto strany sú konzistentné, dajú sa čítať. Sú čitateľné. Nekrútia sa, nemotajú, nepolitikárčia. Raz, keď sa dohodlo, že sa ide týmto spôsobom a uznalo sa, ktorý je najlepší kandidát, tak konzistentne hlasovali aj v prvom aj druhom kole rovnako. Ale potom tunak máme ostatné strany, ktoré vajatajú, špekulujú. Neviete sa na to spoľahnúť. Raz tak, raz tak. Takže toto je jasný odkaz pre voličov anti-establishmentu, pre voličov, ktorí chcú zmenu. Nech sa dobre pozerajú, kto ako sa správa v tej politike, kto ako hlasuje a čo kto koná. Teraz sme boli jasnými svedkami toho, čo sa udialo. 95 hlasov. To znamená, že vládny zlepenec jasne načrel aj do opozičných hlasov, ktorý dostal a presvedčil ich. To znamená, že keď to dokázal tu, dokáže to vo všetkých dôležitých veciach. Na toto netreba zabudnúť. Ďakujem. Dobrý deň, Miro Kohut, Trojka. Ak som to narýchlo dobre spočítal, tak pán Rezník bol teda zvolený hlasmi koalície Kotlebovcov, ale musela tam byť ešte nejaká podpora z opozície, z ostatnej časti. Tak moja otázka znie, či viete minimálne teda v rámci svojich poslaneckých klubov garantovať, že u vás mal pán Mika teda jednohlasnú podporu, alebo viete o niekom, kto zmenil názor a podporil pána Rezníka. Ďakujem. Ja za klub SAS môžem povedať len toľko, že som presvedčená, že všetci volili pána Miku, aj keď voľba je tajná, čiže veľmi ťažko sa dá dať nejaká iná záruka, ale som o tom presvedčená. Tak sme boli dohodnutí úplne od začiatku, že pán Rezník jednoducho od nás nedostane ani jeden hlas. Rovnako sa pripájam k tomu, ak ste to správne rátali, tak sa bavíme o možných 51, dva lístky boli pokazané, čiže za klub obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti musím povedať, že to, čo sme deklarovali navonok, sa prejavilo aj vo voľbe. To znamená, že keď sa bavíme o čísle 50, ktoré dostal pán Mika, tak je asi úplne jasné, že naozaj sme postupovali úplne rovnako v prvom kole, úplne rovnako v druhom kole a v tomto sme jasní a transparentní, pretože dôvody sme hovorili pri prvom kole a nič sme na tom nezmenili ani v druhom. Za nás môžem potvrdiť rovnako, že tá kontinuita bola a všetci moji poslanci alebo naši poslanci na klube jasne deklarovali, že budú voliť Václava Miku. Dušan Mikušovič z denníka, ja sa predsa k tomu vrátim. Ono, keď si to matematicky budeme naozaj rozmieniť na drobné, tak vám vyjde všetkým, že jeden hlas musel byť z opozície, aj keď budeme sa aj keď napríklad už budeme predpokladať, že napríklad Alena Bašistová hlasovala spolu s koalíciou, lebo takto jednoducho matematicky vychádza. Druhú otázku mám ale predsa len, že stretol sa s vami napríklad pán Rezník ešte pred druhým kolom voľby a snažil sa vám dať napríklad nejaké garancie v oblasti spravodajstva, že nebude nejakým spôsobom prostranické a nebude vyzerať tak, ako vyzeral napríklad jeho rozhlas v 98., že snažil sa vás presvedčiť, že jeho voľba bude OK ešte medzi tým prvým a druhým kolom? V prvom rade chcem povedať, že my sme boli za verejnú voľbu, aby sme nemuseli robiť toto. Tu nás stoja traja ľudia, ktorí hovoria v mene 45 poslancov. A teda tie siedmi, ktoré rátate do opozície, sú nezávislí poslanci z takého voľného zoskupenia. Čiže poprvé celej tejto špekulácii by zabránilo to, že by sme išli presne podľa zákona, tak ako je napísaný a bola by uskutočnená verejná voľba. Na druhú otázku, Jaroslav Rezník si
podľa mňa to treba aj oceniť, dal takého bobríka mlčania. A mám pocit, že nekomunikoval veľmi ani s médiami, nekomunikoval ani s politikmi. To isté musím povedať aj o druhom kandidátovi. Takže ja viem potvrdiť za náš klub, že sa nesnažili ovplyvniť voľbu s hľadaním nejakej zákulisnej podpory, čo sa opozície týka. Za koalíciu alebo zlepenec hovoriť nemôžem. Ja by som možno za SaS chcela povedať, rovnako sa pripájam k tomu, čo povedal poslanec Vyskupič, že aj táto situácia ukázala, aké je dôležité, aby tá voľba nebola tajná. Nielen preto, lebo tu všetci zastupujeme občanov a tí občania majú právo vedieť, koho za nich volíme, lebo my nevolíme za seba ako osoby, ale volíme za všetkých občanov, ktorí nás do toho parlamentu poslali. Ale aj preto, aby neboli takéto špekulácie okolo toho, aby sme na seba nepozerali škaredo, že kto to bol ten, čo hlasoval inak. A čo sa týka pána Rezníka, rovnako ani nás nekontaktoval, ani sme nemali žiadnu komunikáciu medzi prvou a druhou voľbou, ale pred prvou voľbou my sme robili verejné vypočutie všetkých kandidátov, respektíve pozvali sme všetkých, a pána Rezníka sme sa vyslovene pýtali na to, akú má predstavu teda zachovať alebo zabezpečiť objektivitu a nestranickosť a nejaké nepolitikárčenie, tak na toto nám explicitne povedal, že bude robiť preto maximum, aby to tak bolo. Takže ja tomu verím, chcem tomu veriť, tomuto jeho osobnému verejnému prísľubu a necháme sa presvedčiť. Ja by som len doplnil, že chcem vyzdvihnúť toto chovanie jedného aj druhého kandidáta, aj pána Miku, ale aj rovnako pána Rezníka, že skutočne nechodili lobovať už do toho druhého kola. Urobili všetko preto, aby nám predstavili svoje projekty. Predtým ja som sa zúčastnil aj na vypočutí v Starej národnej rade, aby sme mali predstavu o každom kandidátovi. A ja si myslím, že tam bolo ten priestor a to miesto na to určené. Takže chcem vyzvihnúť aj jedného, aj druhého, že naozaj nelobovali a neskúšali žiadne nejaké zákulisné ťahy. Ani jeden, ani druhý kandidát. V tomto to bolo čisté, to musím povedať. Dobrý deň, mňa zaujíma, Jana Kresťanko-Dýbaková, televízia JOJ, mňa zaujíma, čo budete ako opozícia robiť v prípade, že sa tie tlačovať, alebo máte nejaké možnosti, alebo ho 5 rokov necháte fungovať? To by sme boli asi zlá opozícia, keby sme 5 rokov nechali tak fungovať. Máme. RTV sa zodpovedá Výboru pre médiá a kultúru, ktorého som členom. Musí tam chodiť dvakrát do roka so správou, ako RTVS funguje. Myslím si, že je treba teraz aj povedať to, že teda pánovi Rezníkovi týmto gratulujeme, že sa stal generálnym riaditeľom. A dúfam, že tie otázky, ktoré boli na verejnom vypočutí, a dobre, že bolo to verejné vypočutie, že sme to do zákona v 2010 roku dali, pretože je tam obrovské množstvo verejných deklarácií. Čiže máme možnosť sa ho pýtať pri každom jednom pol roku, akým spôsobom si predstavuje naplňanie svojej misie. Je veľmi dobré, že má projekt a tým pádom budeme môcť vyžadovať jeho naplňanie. To, že objektivita a nezávislosť spravodajstva sa stalo obrovskou témou, tak povedať z toho zápasu, kto bude generálnym riaditeľom, tak máme obrovské množstvo verejných deklarácií a budeme jednoznačne trvať na ich plnení. Zároveň my je treba sa pozrieť na dôležitý fakt, že sme tak troška zabudli v RTVS na transparentnosť súťaženia externých projektov. Ak sa dohodneme v opozícii, tak to budú momenty, aby sme sa nebavili to, čo ja si myslím, že politikom nepatrí, pretože objektivitu a nestrannosť má vyhodnocovať Rada pre RTVS alebo a Rada pre vysielanie a retransmisiu. My by sme sa mali zamerať na to, že televízia disponuje 100 miliónovým ročným rozpočtom a keď využíva externé služby, tak asi aj to bola najväčšia obžaloba, aby sme dokázali urobiť transparentné výberové konania aj s týmto balíkom peňazí. Takže budeme sa veľmi hutne a veľmi aktívne dožadovať plnenia programu pána Rezníka, ktorý prezentoval na verejnom vypočutí. A ešte ma zaujíma, ako vnímate hlasovanie Bel, Bugára a Mosťakov, keďže oni sami boli striktne proti Jaroslavovi Rezníkovi, odrazu bol zvolený ich hlasmi. A ešte ma v tomto kontexte zaujíma aj to, čo máme očakávať vo vzťahu ku Kotlebovcom, keďže oni sami hovoria, že majú svoje očakávania.
práve voči pánovi Reznikovi. Ďakujem. Ja by som možno na tú prvú vašu otázku. Pre mňa je to, ako sa zachovali poslanci Mostu Híd, jedným obrovským sklamaním. Jednoducho oni to naozaj mali v rukách a keď to od začiatku deklarovali, tak my sme akúsi nádej mali, že teda za toho pána Reznika hlasovať nebudú, takže otočili v podstate za jazdy svoj postoj a svoje kormidlo a spravili presný opak. Pre mňa je to obrovské sklamanie, ale je to na ich zodpovednosť, musia sa zodpovedať svojim voličom, prečo tak spravili, prečo sa opäť nechali zatlačiť ďalšími koaličnými partnermi do kúta. Z môjho pohľadu je veľmi dôležité v tomto povedať, že ja cítim, a tak ako poznám stranu Most Híd, za zmenou tohoto rozhodnutia, ktoré až tak symbolické nazvané, že oni sa tvárili pred verejnosťou, že charakter rozhoduje. U nich mám pocit, že vždycky rozhoduje kšeft alebo peniaze. Takže budeme pozerať teraz v nasledujúcom období, ako tento kšeft dopadne. A to, čo som spomínal úvodom, druhá partia ľudí, ktorá funguje ako poistka alebo až revolver za dverami, sú fašisti, takže toto je ten strašný byľak, ktorý má vypálený nový generálny riaditeľ pri svojej parlamentnej podpore. Takže ja sa Mostu Híd de facto veľmi sa nečudujem, pretože oni v týchto zlomových okamihoch asi vedia vypýtať to, čo potrebujú a toto sa asi muselo stať, pretože keď tak tvrdo odmietam, tak tvrdo pri verejnom vypočutí hovorím názory za klub Mostu Híd a asi si vyjadrenia pána Šebeja všetci pamätáme a potom ani nie do o mesiac to otočím o 180 stupňov, tak asi nepotrebujeme byť ašpirantami na Nobelovú cenu, keď z toho nájdeme, že asi sa dohodli. A v tomto prípade ja cítim nejaký či politický, alebo priamo finančný, alebo vplyvový kšeft. Ja by som možno na záver dodal, že tunak jasne cíti, že skutočne asi zaváži nejaký biznis oproti presvedčeniu. Môžem garantovať za našu stranu, že takto otáčať nikdy nebudeme. Keď raz povieme, že niečím nesúhlasíme, tak sa nenecháme dotlačiť, ani kúpiť, ani vymeniť to za nič iné. Toto si už musí vysporiadať strana Most so svojimi voličmi. Keď raz niečo poviem, tak si za tým stojím. A verte tomu, že nikto by vládu nepoložil kvôli jednému riaditeľovi STV. Preto, lebo veľa stran, ktorí sú dneska v zlepenci, by sa nemuseli po páde takejto vlády znova dostať ku kormidlu. Ja by som len sa chcel spýtať jednu vec, ale na úvod však teda osobu pána Miku tu všetci predstavujú ako teda úžasného riaditeľa televízie, ale on teda tiež má na svedomí niektoré veci. Áno, však si pamätáme prezidentská voľba, keď bola odvysielali ten film o tých podvodníkoch. Pamätáme si, čo robil pán Mika pri odhaľovaní sochy, ktorá je tu kúsok, teda jeho televízia. Takže len toľko, ale čo by ma zaujímalo, veď vždy je to ten problém tej voľby riaditeľa pri každej voľbe, je to strašne spolitizované. Tak nenavá by sa nájsť nejaká iná možnosť, ako voliť toho riaditeľa? Však to je hrozné. To každé volebné obdobie, ale obyčajne aj skôr to prežívame. No, ono je, myslím, že tretie. Teraz, čo volíme v parlamente. Odpoviem jednoducho, dá. Podľa mňa na to treba sa dohodnúť. Ak sa nedohodneme cez politické spektrum, tak minimálne opäť bude musieť zabrať opozícia a prísť s reálnym riešením. To znamená, či už do voľby budú zainteresovaní zamestnanci, alebo posunieme to do inak kreovaných rád ako politicky, pretože v momentálnom stave by sme, tak ako sú, ako je Rada RTV zvolená, by sme si veľmi nepomohli, bolo by to ešte o väčších zákulisných jednaniach, pretože by sme boli odkázaní na radných, ktorí volia politické strany. Takže mechanizmus sa dá vyriešiť, vieme sa inšpirovať v iných krajinách Európskej únie a
Ja súhlasím s tým, že túto voľbu treba jednoznačne odpolitizovať. Ja som čakal, ani jeden z nás sa tu dnes k pánovi Mikovi veľmi nevyjadroval. Musím odmietnúť to nejaké zbošťovanie. Čakal som napríklad od vás, pán Korda, že Lampa a podobne. Áno, to sú byľagy, ktoré sme vnímali za ostatné obdobie. Bolo to veľmi kritizované, ale predsa len si myslím, že prácu, ktorú za sebou nechal pán Mika, jednoducho nevie spochybniť takmer nikto. Jemu sa totiž to stalo to, že strhli z neho nálepku náš človek a vyklil sa z neho profesionál. A toto mu vo vládnej koalícii jednoducho nevedia odpustiť. Dámy a páni, ďakujeme pekne za pozornosť aj za vaše otázky. Prajeme pekný deň. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia. Naživo ste sledovali tlačovú besedu opozičných poslancov za SAS Olano Nova a Sme rodina k zvoleniu nového generálneho riaditeľa RTVS, ktorým sa stal Jaroslav Rezník. Opoziční poslanci nie sú s touto voľbou spokojní a veria, že táto voľba sa nepodpíše negatívne na kvalite vysielania a dôveryhodnosti spravodajstva. Celú tlačovú besedu samozrejme môžete vidieť aj v archíve na našom webe teatri.com.